Yeah. Poď pozri, už len za chvíľu na mňa. Začne nastúpať. Tam je jediná lavica. Dobre. Ešte si podám trošku. Tu. Vyklapáme. Tuto je aký skudák. To by mohla ísť druhá. Na týmto zlom do tej jamy. Do toho starého koryta. Ahojte, vítajte v našom prvom videu. Momentálne máme 12.3. Vybrali sme sa na 2 dni na miestnu vodu, voda nádrž Nemečky. A rozhodli sme sa, že si ideme dať spolu taký fight challenge medzi sebou, taký pretek, komu sa čo podarí. Jak môžete vedieť, tak ja chytám od tejto sezóny, spolupracujem so značkou Sissimore. Takže ja pôjdem live systém, jednu chudicu a druhú budem mixovať Pacific na Odyssey a poprípade tam sotím prostým liver. Mám to všetko nachystané, poprelievané, všelijaké mixy porobené. A Jakub ten si ide Conquera, Jacob Conquiller a budeme fightovať, uvidíme, čo sa podarí. Hádam sa volá, čo podarí. Je ten problém, teraz nastala taká situácia, že začal vodu napúšťať, čo už mal dávno spraviť. A odkedy boli sme tu, večerom sme tu boli a mohli sme sa to trošku pomapovať, zosonárovať celú tú vodu, kde sa asi plus minus tí ryby zdržujú, ale však všetky ryby boli v stupci. Ohrievajú sa. Ale veríme, že voľa čo príde. Máme to povyvážané konečne. Pred chvíľou sme prišli, všetko naordinované. A budeme vidieť. Ja som jednu dal Dumbosku 15x18 live system solo a druhú Odyssey 24 hardku predvrtanú korkom 8 mm. Mám tam dip, GLM kompot, jak sa poví, a ešte to má všetko zaprachované GLM extraktom. A čo sa týka live systému, tak ten mám Aminoblend 365, všetko mám, či mix, či guličky, všetko mám zaliaté tým. Plus do chytačiek som dal ešte 10 ml hemp oilu, konopného oleja, lebo ten v studenej vode mi dosť funguje. A Jakub, povedz ty, čo chytáš? Takže čaute, ako môžete vedieť z Facebooku alebo z Instagramovej stránky, chytám už vyše roka pre Petra Šimoniča, pre firmu Conquer. produktami som spokojný. Nemám ničo vytknúť,
väčšinou chytám buď samostatnú guličku, 24. Ale čo si dal teraz? Neviem ma dovolať. Sranda musí byť. Kde sme skončili? Jakú si zvolil taktiku teraz na tú výpravu? S čím ideš fajtovať s datkom? Taktika celoročne, chytám 24 guličky, nevyhľadávam žiadne menšie priemery. 24 buď klasa, jedna samostatná gulička alebo panačik, to proste idem si stále, to mi funguje. Kombinácie. A najobľúbenejšie kombinácie mám Losos Crazy Spice popka 12 a Squid Kill Scopex z popko Sunrise 12. Ale teraz mám trošku zmenené montáže a taktiky, pretože s Datkom fajtujeme medzi sebou. A taktika 24 guličky nakrušované na úplný prach, napolené, aj celé, predipované. Proste atraktivita musí byť teraz v tej studenej vode. Aké príchute, jedna, druhá? Príchute Squid Kill Scopex a losos. Do toho ešte pridávam peletky, štvorky a feedmixy, rybacie. Robím z toho úplne takú kašičku. Proste keď to padne na to dno, tak to robí úplne taký oblak, taký mračík. Proste nech to tie ryby tam cítia, nech to proste robí nejakú pachovú stopu. A nakrmil si veľa alebo málo teraz na začiatok? Na začiatok väčšinou krmím vždy viacej, zhruba tak 3-4 lopatky dávam úplne kopcom na tú prvú montáž, nech to tam je vždy do toho prvého záberu a aj proste tá ryba, nech tam niečo vždy ostane proste. To vždy proste robím tak, že musí tam byť kopa. Toho sa držím. A nebojíš sa toho, že teraz cez zimu ešte sú rozbenuté tie ryby, že sa presítia a... Neviem, alebo máš v pláne ich tak rozbehnúť, že začnú žrať za tie 2 dní? Či už si tak presvedčený, že príde to... Už keď tam príde, tak to jednoducho bude myslím putrovať? Si, že už proste keď tie ryby to tam nájdu, tak pôjdu do toho stále, takže verím tomu. Není zle. Pôjde to určite. Není zle. Keď sa to rozbehne, tak to pôjde. Moja taktika je zase taká, že ja som skôr zastanca menšieho krmenia na tejto vode, kvôli tomu, že všetci tu valia a väčšinou všetky pekné ryby, čo tu mám, tu obrovské množstvo ryb, 13-15 kilových, ale vždy to príde na také, že úplne minimum krmenia. Čiže teraz som sa rozhodol, že idem PVAčku, buď PVA back, kde mám nadrtené bolisy, všetko poprelievané, peletky, nakrušované bolisy. A vždy pridám záhrst gu alebo mixu, čo mám pripravený, dám k tomu do loďky a vždy na ten háčik pod tú montáž, kde buď PVA sačok alebo PVA pančička. Tak to mám porobené. Jednu chytám čisto guličky a tú druhú, tu mám live systém, tam mám tigri orek nakrušovaný, malé peletky, backmix, podrtené guličky, 24-ky, 18-ky, dumblesky 10x15 menšie. Všetko mám poprelievané, aminoblend 365, to je ako brutál v studenej vode, to je mi krásne tu šlape. Ale chytám bez popiek. Začnem takto, lebo osvedčilo sa mi, že na tejto vode skôr solo gulička. Takto z jary a v zime chytám solo guličky a v lete, keď všetci chytajú na gule, tak, alebo panačikov, tak ja vtedy sa snažím dávať malé popky a úplne minimum krmenia. To mi tu tak dosť funguje, ale uvidíme teraz, no tá ryba je momentálne v stopci, možno keď sa zotme sa to rozbehne, ťažko povedať. Ale teším sa, každopádne dostaneš na piču, Braško. Počkaj, ešte ti vytrem. Každopádne vyhrám. Dáme si taký challenge, že proste počet záberov premenených na množstvo ryb a váha najväčšej ryby. Kamarátsky.
A ten, uvidíme. kto vyhrá, musí kúpiť tomu druhému fľašu. Diplomatiko? Ale počul si, čo som povedal, že ten, kto vyhrá. Sa bojíš, zás by pil. Nie. Že ten, kto prehrá. Dáme dostávky Diplo. To je solid, zoberieme si ho na preteky. A napríklad na preteky sa tu chystáme, tu máme v máji, koncom maja, pred začiatkom sezóny, tu sú World Cup preteky. Ideme tretí, štvrtý ročník. Myslím, že štvrtý. Teraz to bude štvrtý ročník, čo ideme. Vždy nám to tak uniklo o vlasok. Minulý rok sme s 3 rybami boli 5, ale proste 20 minút pred koncom strátil rybu a nám úplne stačilo, proste 5 kg ryba nám stačila na druhé miesto. A keby bola aká lepšia, tak ale však to je jedno. Tento rok sa tomu ponoríme vás. Jednoducho to sa stáva. Tento rok to s tým, sotíme, že takže urobíš. vyhráme. Je to dosť aj o mieste, o výbere miesta, ale vieme tu čarovať aj zo zlých miest. 2 roky dozadu sme vyťahli, ja som vyťahol a to som mal možnosť, ostali tam 3 losy, 4 a proste 18 miesta, ktoré sú vždy v top 3, najlepšie miesta, a 16, proste Zatoka, pomaly Kúľaň, Struhový potok, plné bahna, 60 cm vody, ale vtedy sme boli čo 6, tuším, alebo koľko, a z toho miesta sme tam museli sme čarovať. Z najhoršieho miesta. Z najhoršieho miesta len také ryby, čo sme, vždy sa tam pochytali 4-5 kg ryby, my sme tam sacali 10, 12, takže. Ale je to aj dosť aj o vetre, o smere vetra a teplota vody, jedno z druhým, všetko hrá svoje. Každopádne teraz sa sústredíme na zimný lov kapra. Spravíme všetko preto, aby sa volačo pekne podarilo. Teraz momentálne bude úspech podľa mňa aj taká desina 12, keď sa podarí. Ale však uvidíme. Ja som si našiel miesta také, že nie je tu moc čo špekulovať, ale mám tam pred sebou jeden taký malý kopček, ktorý ide zo 4,5 metra na 4,8, proste to je len 30 cm taká vyvýšenina, ale je to tam také tvrdšie. Tak cez deň budem chytať na ňom, na kopčeku a v noci no budeme musieť vyťahovať, čo už, ale keď sa zotme na večer, to sotím trošku dole nižšie, keď sa budú vrácať tie ryby. Aj to, čo popadá z vrchu, keď tam budem cez deň krmiť, tak budem chytať pod tým kopčekom. Je to tam také ilovité, tady je tam taký prechod. Skúsim to a druhú mám v takej menšej jame, je tam také akéby staré korito a tiež pol metra rozdiel, je to tam dosť zanesené. Ale nebojím sa toho, lebo z korita tu sa tí pekné ryby dajú pochytať. Ozveme sa neskôr, dúfam, že s rybou. Ideme si spraviť voľaký chalez a poďme do toho, braško. Ideme na to. Prvý kaprík. Prvý záber z tohto miesta. Je tam taký menší kaprík. Pred chvíľou som mal pleskača na pravu. Taký veľký športovec. Peťo Nasaďak. Ale Nasaďaček. Hubu akorát na guličku.
si nám povedal o svojej montáži? Montáž, nemôžem hovoriť aký hačí, lebo nie je Foxový. Však ale, víš ako. Krásne rozpracovaná gulička, 18 mm Pacific Tuna, oranžová popka NS1. Ale idem tam dávať, čo pribijem vatče. Nemajú. Idem mi tam dať Pacific Tuna dumbbellku 15x18 mm. To krásne na bite flossik, slipdičko. Prvý premenený. Dve lepšie ryby odepal. Nešťastnou náhodou. Prišiel kúknú tátko, Dudko, ahoj, serus. Ahoj. Sa to podarilo. Prvá rybka sezóny. Takýto oný. Ale krásne. Takýto A to je lisač. vytretý, asi to hádam, takúto násadu nedávali. Či? Ale je pekný. Čo spapal? Losos a popku bleku na novinku. Krásny. Nič, ideme to tam šuchnúť znovu. Hlav domu. Bye. Jeba. S prehľadom 18, bracho. Tak, dobré ránko prajem. Pred 6 som si to vyviezol na predkrmené miesta
kde sme to večer poriadne zakrmili, keď sme vyťahovali pruty. Prišiel nádherný 18-kilový, skoro bez 10 deka. Brutálny kapor. Krásny šupik. Zachutil mu live systém. Mám spravený taký mix, kde mám malé peletky 6 mm, mám tam pokrušovaný tigri orech, mám tam dumbbellsky 10x15 mm, 18 guličky, 24 guličky nadrtené, všetko mám preliaté aminoblendom. Ešte raz vám ho ukážem. Krásna ryba. Na toto obdobie konečne sa to rozbehne a zavrú vody. Brutál. Dobre, Macko. Ideme ho pustiť a ideme ďalej. Pozri na tú šírku. Krásna ryba. Pekný hrubý šupik. Brutál. Jeba Tonko. Takže toto je ten môj mix. Máme nejaké PVčky v tom, z tohoto priamo spravené. Pokrušovaný tigri orech, tiger nuslaš, 24 napolené, malé peletky sú tam, bag mix, dumbbellsky 10x15, 18 guličky, celé malé. Toto používam do loďky ako krmenie a k tomu buď zavesím malú takúto PVAčku, alebo mám spravené takéto parádne porané bagy. To dám do loďky, takto lopatku väčšiu, takto. Toto podsypem, aby sa mi to neroztopilo, lebo troška tam zateká do tej loďky a toto dám na vrch, vysypem na miesto a funguje to veľmi dobre. Nemôžem sa sťažovať. Live systém. Všetko mám preliaté aminoblendom a teraz v tejto studenej vode, voda má 8 stupňov, vonia to krásne a chutí im to. Opik. Tataračik z kapary, koreň sol. Naordinujeme takto a ideme si spraviť toastiky pekne fajn. Lepšia ryba, nie? Pravda. Pekne. Taká desinka, ne? 8.
Kámo, kde sa zajebal? To máš kumaky, ty koko, čo nie ješ bližšie? Nie, ale to je troška iné toto. S tým dlhým prútom. To nie je len tak, jak s 3 metrovým, víš? Ťažšie podobné. Pekný je. Dobre. Raško, už si na suchu, prečo plávaš? Ideme k Salmon Maple. Ale krásne. Poradí druhá ryba. Predtým som z miesta, vlastne z ľavého prútu, kde som to mal doteraz vyvezené, vlastne mi prišiel ten záber, som strátil 2 ryby. Prvý sa mi proste vypol a druhú asi mojou chybou pravdepodobne som ho strátil, takže... Ale nevadí, bojujeme ďalej a teraz došiel takýto šupik. Pekný kukačík. Takže som rád. Ideme to tam znova nabumbiť a ešte sa snad do večera niečo podarí. Krmenie, ktoré používam do tejto chladnej vody, 20 guličky, čili slivka, 24 losos, pomleté, peletky, feed mix fish, pridávam do toho, robím z toho takú kašičku, takisto Squid Cross Copex, peletky, vznikne z toho toto a do toho 24 gulička na panačika s rôznymi popkami. Funguje mi to. Takto to používam ja. Malý niekto. Tak jak je to, taká desinka. Všetko dobré. Rozbehuje sa. Koľko dobré brešty. Večer vlastne pred 9 som vyviezol na oba prúty asi zhruba po pol kile na každú montáž. Samozrejme som to na noc vyťahol. Ráno o 6 už som bol nachystaný, už som to tam vyviezol. Asi po hodinke aj pol prišiel na pravý prúd. Kaprik zhruba 10 kg, cca nevážil som ho. Na Copex Squid s popkom Sunrise. Taký šupík pekný, púpkatý. Tak si ho ukážeme.
rozbehol ľavý prúd, kde som mal lososa, 30-ku, so 16 popkobele kurant. Ten je o niečo väčší. Tak si ho ukážeme aj toho. Takže krásny ranný dablík.